V štúdiu na 105 dnes privítame Slavomíra Surového, ktorý bol v horúcich 90 rokoch súčasťou Černákovho gangu. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán Surový, teraz ste vyšli z väzenia, ale vrátim sa tak na začiatok. Koľkých vrážd ste sa zúčastnili? Koľko vrážd ste videli? Aby sme sa ľuďom predstavili, kto ste. Viete, čo v tom čase, v tom 90. roku, v tom 97. roku, ja som videl asi 4 vraždy, pri ktorých dá sa povedať, že som sa ocitol tak nevedomo, nejako náhodou. No teda chcem povedať, že nevedel som dopredu, čo sa v ten deň udeje. Hej, aj keď si to niekto možno myslí, že Aleve tam robil. No ja som u Černáka robil dokopy asi rok. Spoznal som ho v 95. roku v Brezne, keď prerábal blízko domu, kde som býval, fitness centrum. Ja som bol vtedy po nehode a chodil som do toho fitness centra v rámci rehabilitácie. Mal som zlomené nohy. A tak som sa s ním spoznal. V tom 95. roku som začal u ňoho pracovať v tom fitness centre, keď som tam chodil každý deň. No a potom 96. rok som s ním nebol a v 97. roku, pokiaľ nebol v tom decembri vzatý do väzby, čiže dokopy rok, za ten rok som videl asi 4 skutky. Ktorá bola prvá? Myslím, že prvá bola vražda toho Lenharta z Prievidze, ktorá sa stala v Černákovej bystrickej firme Security. Kulturista z Prievidze, Pavol Lenhart. Neviem, či bol kulturista, ale viem, že mal robiť niečo so zbraňami alebo s výbušninami. Tento skutok som videl ako prvú vraždu, ktorú spáchal Černák. Môžete nám možno tak v krátkosti opísať, čo ste videli, čo ste zažili. On bol považovaný, tento Pavol Lenhart, on bol najskôr, myslím, nejaký ochrankár v tých 90 rokoch, ale že zmizlo niekoľko jeho obetí. On bol tiež nejaký vraj zabijak. Čo ste videli? No toho Lenharta som v ten deň videl prvý a už aj posledný krát v živote. Nevedel som ani, kto to je. Viem, že z Černákovho rozprávania, že Melovci prišli za Černákom s tým, že tento Lenhart sa ich chystá zlikvidovať a aby mu v tom pomohli. Tak viem, že Černák povedal, že s Lenhartom je dohodnutý, že za nejakú hodinu príde do firmy, že ho tam zavolá, že chce s ním niečo prejednať. A v tej kancelárii bolo možno 8 alebo 10 ľudí, keď sa ten skutok stal. Viem, že Černák sa s ním normálne bavil. Sedeli spolu za stolom, ostatní sedeli v kancelárii tam na nejakej sedačke. A z ničoho nič priskočil Michal Čemi zozadu. Chytil toho Lenharta, zvalil ho na zem. No a už som videl len, ako Černák vybral na stole pod koženou bundou pištol nejakú s tlmičom. No a bol tam aj Melo. Ktorý? Ivan či Karol? Oni tam boli obidvaja. Obidvaja. Oni tam boli obidvaja. Bol tam s Melom ešte ďalší dvaja, ktorí s nimi chodili z Prievidze, ja neviem, či Šovčík alebo ktorý. No a viem, že Ivan Melo, tuším, ho kopol na zemi toho Lenharta. Niečo v tom zmysle, že koho si chcel zabiť alebo niečo také. No a Černák potom ten pištoľ priložil vlastne na temeno hlavy toho Lenharta. Viem, že sa ho Černák spýtal ešte, že prečo si nebol na pohrebe môjho brata. Ja neviem, či sa oni predtým poznali alebo ako sa poznali. No a tento Lenhart som počul, že povedal, že Miky, nechajte ma vonku. Čo som neskôr pochopil, aby ho akože nezakopali, aby ho niekto našiel potom. No a Černák mu potom strelil do toho temena hlavy a druhú mu strelil niekde pod oko. Obidve strelil Černák? Nebola, lebo niektoré verzie hovorili o tom, že Ivan Melo prvú ranu a druhú... Nie, druhú... obidve rany boli z jednej a tej istej zbrane vystrelené krátko po sebe, takže... Ja som to tiež tak zachytil, že Pavol Lenhart bol vlastne jediný, ktorý tak ako keby pochopil svoju situáciu a že ani neprosil o ten život, že to prijal, akurát teda si dal tú požiadavku, nech ho nezakopávajú. Áno, no mne to bolo také, lebo vravím, toto bola prvá vec, ktorú som videl. Mm-hmm. A bolo mi to také, možno niekto na Lenhartovom mieste by spanikáril alebo reagoval nejako inak. A mne toto bolo divné,
čo vyslovil, čo som ja neskôr pochopil, že nechajte, keď ležal ma, na tej zemi? Že nechajte ma vonku, asi vedel, že a keď videl tam Melovcov, tak možno vtedy vedel, koľká bije, čo sa tam asi mohlo udiať v pozadí, keď tam zbadal Melovcov, lebo keď prišiel Lenard, Melovci boli schovaní vo vedľajšej kancelárii. Áno, áno. Až keď tento Lenard, keď ho ten Čemi zhodil na zem, až vtedy vlastne Ivan Melo pribehol do tej kancelárie a... No, vnímal tak, že, alebo ako to opisovali ľudia, že vlastne bratia Melovci sa ho báli a nejak ich nerešpektoval v tom prostredí toho podsvetia okolo Prievidze a Hornej Nitry. A že práve to bol ešte jeden taký z tých motivov, ako keby tá cesta ich na tú pozíciu toho bossa Ivana Mela. Môže byť, ako vravím, Lenarta som nepoznal, ale Melovci chodili s takýmito intrigami, by som povedal, často za Černákom. Tak to vzniklo vlastne podľa toho, čo viem, už dnes aj vražda Gustáva Slivenského. Ako ste to prežívali, tú vraždu Lenarta? Bola prvá vražda, videli ste zomrieť človeka. No, viete, vtedy som si uvedomil, že asi ťažko sa mi bude dať odísť, ako myslím, z tej skupiny alebo od Černáka, že už to nie je sranda. Pretože ja som jedného času povedal aj Černákovi, že daj ma robiť niekde, ako som robil predtým, niekde biletára, lebo som robil aj biletára chvíľu na tej diskotéke Bystrici, aj vo fitness centre som robil takého cvičiteľa, alebo trénera. Tak mu vravím, daj ma na nejakú strážiť nejaký obdejk, alebo niekde biletára robiť. No on mi vtedy povedal, že Slavo, ale už si niečo videl a môže sa stať, že raz z takej roboty, napríklad z nočnej, sa nemusíš vrátiť domov. Takže to boli také veci, že... Čo sa zdialo potom s tým telom Pavla Lenarta? Vy ste nejakým spôsobom pomáhali upratať to, lebo ako sa to... Nie, určite sa... nie. Ja som sa nikdy som sa na žiadnej vražde... Nikdy som nikoho nezabil. Ani som sa na žiadnej vražde nepodieľal. Ani som nechcel. Skôr ja som to, čo sa dialo potom. Áno, videl som, ako naložili. Pamätám si, mal ten Lenart nejaký štrikovaný sveter. Naložili ho do Citroena, nacúvali jeho Citroen, to bolo tuším taký malý Citroen, nejaký Saxo alebo AX. Nacúvali to pre dvere a dali ho do toho kufra jeho auta vlastného. A Černák im povedal, aby odviezli to auto s tým telom mimo okres Bystrica, aby nepadlo podozrenie zrejme. Myslím, tam že pri nejaké buči ho našli. Áno, niekde tam pri Turčianskych Tepliciach nejaký... Niekde buči tam ho našli po dvoch dňoch, čo som potom čítal asi. Čo bola tá ďalšia vražda? No, ďalšia vražda bola vražda Gustáva Slivenského, ktorá sa stala v Popradskom hoteli Gerlach. To tiež vzniklo tak, čo viem potom už na popud Mela, alebo Melovcov, že mali prísť zase s nejakou intrigou za Černákom, že Slivenský zháňa na ňu nejakú zbraň. Potom tuším, aj Oláha do toho zapojili, že aj on. No ale viem, že to bolo tak, že mi Miky večer zavolal domov, príď po mňa, hej, lebo väčšinou sme chodili buď, ja som prišiel na aute, poňho on býval vlastne na tej istej ulici, ako ja o pár rodinných domov ďalej, takže ja som bol na začiatku ulici, on v strede, hej. Čiže nie sú pravdy, že ja som bol nejaký štarter Černákov, nikdy mi nekázal naštartovať auto. Zavolal mi, príď po mňa domov a buď ja som si tam svoje auto nechal, on už sedel vo svojom naštartovanom a išli sme niekde, alebo sadol do môjho a tak sme išli, kde potreboval odviesť. Takže vtedy mi tiež volal, že príď po mňa, idem do Popradu. Nepovedal mi na čo, viem, že po ceste volal, neviem, či Čemimu, že idem do Popradu, príďte tam. Viem, že tam prišiel Čemi s Melom, bol tam Satmári, bol tam Šipula a najskôr sa niečo s Rajchlom rozprávali, potom sme odišli niekde za bar do nejakej chodby, kde mali zamestnanci nejakú šatňu, tí čašníci. Tam sme boli chvíľu v tej miestnosti a potom tam prišiel Milan Rajchel so Slivenským, lenže to sa zomlelo tak, že vlastne ako otvoril Slivenský dvere na tej šatni, kde mu Milan Rajchel tie dvere otvoril, ako vošiel dnu, tak spoza dverí vybehol Satmári s Melom,
oni hneď hodili toho Slivenského na zem. Ja som bol v tom, že ako mi Černák hovoril, že mu niečo ide dohovoriť, alebo niečo sa dozvedel na neho, alebo viem, že ten Slivenský bol predtým nejaký policajt a potom ho vyhodili za nejaké autičkárstvo alebo niečo. Uh-huh. Dvakrát predtým som ho videl, keď sa s ním Černák stretol. Normálne sa bavili o nejakých veciach. Neviem, o čom, ja som väčšinou sedával pri vedľajšom stole pri týchto rozhovoroch. Tak ho zhodili tohto Slivenského na zem a neviem, či mu Černák povedal, že koho si ty chcel zabiť alebo na koho si zháňal pušku. Evidentne bolo vidno, že nevie, o čo sa jedná. Ako vravím, bola to intriga Mela, zrejme. Nejaká, ja si nemyslím, že by taký človek, ako bol Slivenský alebo Olach, by si dovolili niečo už v týchto krúhoch, čo by mohli rátať s tým, že aj tak sa to Černák dozvie, niečo proti nemu podnikať. No a v tom satmári vytiahol veľký vyskakovací nožík asi 30 cm čepeľov. Buchol takto do Černáka a ukázal mu ten nožík. No a Černák inštinktívne zobral ten nožík a ako držal čemi toho Slivenského na zemi, aj so šipulom myslím, tak mu ho Černák asi trikrát bodol tým nožíkom niekde do zadku. Potom ešte asi dvakrát a neviem, potom mal mať pichnuté ešte niekde spredu alebo čo. Potom som už len registroval, ako mučemi oddelil tú hlavu od tela, čo nebol pekný pohľad pre mňa, ale ako vravím, ja som nevedel odtiaľ odísť, ani som nevedel, čo dopredu, v ktorý deň zažijem v tejto skupine. Bol už tedy mŕtvý? Alebo... Neviem, či bol mŕtvý Slivenský, ale bol asi 6 alebo 7 krát pichnutý tým dlhým nožom, lebo žiadne zvuky, keď mu oddelil tú hlavu od tela, ten psychopat, čo som nepočul. Videl som tam množstvo krvi. A... Mhm. Takže Milan Reichel, čo robil vtedy? Milan Reichel nebol pri tomto skutku. Ako vravím, on som registroval, že otvoril dvere. Ten Slivenský tam vošiel dnu, Milan ich zase zavrel a on odišiel preč. Čiže tak mi to príde, že on... doniesol len toho Slivenského tam. On, viem, že Reichel vedel, že príde Slivenský, respektíve on alebo Ola ho mali zavolať do toho hotela. Ale viem, že Reichel predo mňou ešte predtým, keď mu Černák povedal, že zavolaj sem toho Gusta, tak ho Reichel prosil Černáka, že Miky, preboha, ťa pýtam, len mu nič neuroba, to bož nie v mojom hoteli. On a Černák ho vtedy ubezpečoval, že ja mu chcem len dohovoriť možno nejakú facku a toto, takže... Prečo sa rozhodol Čemi urezávať hlavu Slivenskému? Neviem, to bol to jeho nejaký spontánny nápad. Ja som nepočul Černáka, aby mu to prikázal urobiť. Dobre, či tam už nebol ten plán? Lebo vieme, ako tá hlava skončila, že skončila na streche auta. Nie, ten plán som nepočul od nich, že by mali taký plán. On to spontánne urobil sám od seba Čemi. Potom už keď tú hlavu oddelil. Nápad? Sám od seba to začal robiť. Čo bolo za človeka? No, bol to taký psychopat. Zažil som si s ním jednu jazdu do Nitry, keď sa išiel stretnúť, neviem, či s Pápajovcami, kde ma Černák z Luxu z Bystrici poslal s ním a choď, aby nešiel sám po ceste. A to bol psychopat, čo sa týka šoferovania, skoro ma zabil po ceste. To on 220 a... cukríky si rozbaľoval, po ceste rádio si púšťal, na cestu sa nepozeral, takže potom som povedal Černákovi, už ma s ním neposiela, ten ma skoro zabil dva razy po ceste. Takže bol to taký psychopat. Tú hlavu sa hovorilo, že niekto potom umýval? Áno, Čemi ju umýval, tam umývadle tú hlavu. V tom umývadle, hej? Tú hlavu. Potom niečo s nejakou cigaretou, tam bolo, že mu niekto dal cigaretu do úst. Do tej hlavy, hej? Ako no, do akože do úst, ako, tak srandu si robil, neviem, či Čemi alebo Černák. A potom tú hlavu dali do nejakého vedra a dali ju pod schody bočného východu z hotela Gerlach. Potom sa tam s Melovcami Černák niečo rozprával. Pýtal sa ich na nejakú čiapku policajnú, že či nemajú... To už bol ten nápad. Hej. Áno, Černák mal potom nápad dať tú hlavu do telefónnej búdky vedľa policajnej stanice v Poprade. No, ale Melovci povedali, že majú doma čiapku, tak mi Černák povedal, aby som vybral spod schodov to vedro, aby som ho dal Melovcom do kufra. No, oni sa rozprávali pred hotelom na parkovisku, no ja som
to vedro vybral, to bolo zakryté niečím, či nejakou igelitkou, neviem. A išiel som k ním na parkovisku a Černák sa zľakol. Nechod s tým ku mne, že daj to Melovcom tam do auta, nechod s tým ku mne. No tak som im to dal do kufra, do auta a viem, že na druhý deň tí Melovci tam tú hlavu... Oni tam mali tú hlavu v tom vedre vozili v aute, alebo mali odložené? Čo viem, že oni ju niekde po odchode z Popradu niekde schovali k nejakému potoku, čo potom ten Melo rozprával. Išli domov do Prievidze po tú policajnú čiapku, vrátili sa tam a dali to na nejaké sídlisko juh, kde ten Gustav býval a dali to tam na nejaký žiguliak, na ktorom sa to našlo na kapotu tú jeho hlavu. Ten nápad bol Černákov o tej čapici? Ten nápad o čapici už bol potom Černákov. Čemi už potom neparticipoval, on ako keby si urobil, nejak uľavil, dokázal. Dokázal, že je chlap a už ho to viac nezaujímalo. To sa predvádzal pred Černákom, myslíte? Dosť. Takže to bolo skôr také teatro pred ním. Dosť. On sa aj tak divne správal. Aj viem, že bol taký incident v hoteli Lux, keď Černákovi niekto žaloval, že Čem ešte s niekým z tej oblasti Nové zámky, že boli v Černákovom tom erotickom salóne a že tam pripití nejak nevhodne sa správali k tým pracovníčkam, tak viem, že Černák prišiel vtedy do Luxu a ich tam trošku vycápal poza uši. Bali sa ho? No určite. Áno, mali aj Čem mal rešpekt pred Černákom. Určite mal. Akurát rešpekt nemal už pred ostatnými, že k ostatným sa správal tak nadradene a popritom ja neviem, on Černáka poznal v tom čase možno pol roka. On sa tam niekde skrýval, v Bystrici mal tam nejaké problémy v Dunajskej strede. No od tých Šipošovcov ušiel, myslím. Ne. Ale čo by som... Tá ďalšia vražda bola ktorá? Ďalšiu vraždu, ktorú som videl, bola vražda, myslím, že Šimaneka. Mhm. To bol ten poľský podnikateľ, milionár, podvodník, milionár, podnikateľ, akokoľvek ho ľudia volali. Vražda, pri ktorej sa malo zúčastniť strašne veľa ľudí. Čo ste videli? Áno, bolo tam minimálne 16 ľudí. Ja som v tejto veci vypovedal od roku, myslím, že 2006, rovnako, tak ako som to ja vnímal. Vlastne generálna prokuratúra, myslím, že v roku 2008, podala návrh na povolenie obnovy konania na Krajský súd Banskej Bystrici na základe mojej výpovede a nejakých doložených rozsudkov tých Poliakov, ktorí dostali v Poľsku nejaké tresty za únos tohto Šimaneka. Čiže nosným podkladom pre povolenie obnovy konania bola moja výpoveď. Ja som v tej výpovedi opisoval pravdivo, ako sa ten skutok stal. Ja si ho dodnes pamätám. Zúčastnil som sa aj previerke, tuším, s pani Mišikovou na polomke toho skutku. A ja som vypovedal v tom skutku rovnako. Viem, čo ste videli? Viem, ako sa ten skutok stal. Viem, možno dve, tri osoby mi unikajú, ktoré tam boli z tých 16-17 ľudí. Nikdy som nechcel niekoho krivo obviniť, preto keď som si nebol istý, tak som povedal, ešte tam boli nejaké ďalší dvaja, traja, ale neviem, kto to bol. Prečo 16? A na takom mieste niekde. Ďaleko som tam tiež bol pozrieť. To je naozaj... Na takom odľahlom mieste 16 ľudí. Viete, Šimanek bol držaný najskôr na penzióne Shark na Bystrej v jednej miestnosti, v ktorej bol neskôr držaný aj Bachleda, ten nezvestný popradský primátor, alebo čo to bol. No, tam som bol s Černákom asi dvakrát, keď bol tam držaný v tej miestnosti. Černák tam s ním niečo vyjednával, chodil tam nejaký Poliak, ktorý sa rozprával s tým Poliakom po poľsky, ale vždy tak, aby tak menil hlas. Čiže vedel som, že oni sa poznajú. Hej? A on nechcel, aby ho ten Šimanek spoznal. Dokonca aj Šimanekovi, keď dali telefonovať z nejakého mobilu, tak mal ten mobil prípojné zariadenie, ktoré počúval ten druhý Poliak, ktorý buď bol maskovaný on, alebo ten Poliak mal nejaké vrece na hlave, aby ho nevidel, aby vlastne nikoho nevidel. A ten Poliak druhý počúval, čo Šimanek telefonuje, aby niečo nepovedal, ako potom bolo zrejme zo spisu, že v šifrách niečo v kódoch povedal svojej manželke, kde ho držia. Viem, že potom bol prevezený na chatu na Krpačovo,
Tam bol držaný asi 2 dní. Tam som raz bol s Černákom, alebo dvakrát, tiež s týmto Poliakom, ktorý mu dával volať ohľadne nejakého výkupného domov. No a potom už bez mojej prítomnosti ho previezli na chatu v Polomke, kde ja už som len prišiel na chatu spolu s Černákom a ďalšími viem, že nás tam viezli na džípe na dvakrát. Bol tam Horvát, Košic, Kolárik, tam bol. No a tam vlastne na tej chate, keď sme tam prišli, tam už nejakí Černákovi ľudia kopali jamu za tou chatou. Lebo Černák sa pýtal, že či už je tá jama vykopaná. Černák povedal vzadu za chatou, že doneste toho Šimaneka sem za chatu. On už tam bol teda vyvezený, on tam tiež bol nejaký čas väznený, alebo držaný? Bol tam možno jeden deň, ako som to vnímal, kedy mohol odísť z toho Krpáčova, tam ho chodili strážiť na tú chatu, títo Černákovi Píliar a Moravčík. Tak asi jeden deň mohol byť na tej Polomke a práve my, ako sme tam prišli, my sme neboli dnu v tej chate, len Černák povedal, že doneste toho Šimaneka sem vonku. No oni ho doniesli ku tej jame a tam Černák ho chcel postrašiť, že vyťahol zbraň, ale pýtal sa Černák, má tu niekto zbraň? No Šipula iniciatívny vyťahol spoza pása nejaký pištoľ a podal ju Černákovi. No a v tom Černák túto pištoľ strčil do úst Šimaneka. Ten Šimanek bol veľmi roztrasený, rozprával niečo po poľsky, že ja dám peniaze. A Černák mu vraví, ja už od teba nepotrebujem žiadne peniaze, že niečo, stretneme sa v pekle alebo niečo také, a strelil mu vlastne do tých otvorených úst. Všetci 16 ste stáli okolo, keď 16, toto divadlo Černák prevádzal. Všetci 16 ľudí tam to videlo. Ja nechápem akurát tú vec, keď bol tento skutok vyšetrovaný, že čo asi, lebo nepoznám tie výpovede, čo asi uviedli títo ľudia, ktorých som ja uvádzal a ktorí boli v tom čase vypočutí k vraždi Šimaneka, pretože všetci tí ľudia museli vidieť to, čo som videl ja. No a potom následne Černák podal Kolárikovi tú zbraň a Kolárik už do... Bolo to v takom strmom zráze, čiže mohlo by sa zdať, že nevedeli ste ani, či ten Poliak sedí, alebo leží, hej? Lebo za chrbtom mal strmý zráz. No ale už vlastne ležal a Černák podal Kolárikovi tú zbraň a Kolárik vystrelil niekde do oblasti hrudníka tomu Šimanekovi. Potom sa začal Kolárik strašne smiať, až mi prebehlo a myslel, že neviem, či sú tu nejaké iné chaty v okolí, ale tak sa začal smiať. Áno, bolo počuť aj ten výstrel, ale viete, ako je to na hore Hroní, tam poľovníci, kadečo. Ale Kolárik sa začal smiať, že sa to ozývalo na celú tú horu. To mi ostalo v pamäti dodnes, po tom výstrele, ako vystrelil tú druhú ranu do toho Šimaneka. A potom následne toho Šimaneka hodili do tej pripravenej jamy. Oni tam niekto ostal to zahrabávať, alebo čo. Viem, že nejakú veľkú skalu na neho hodili. My sme išli odtiaľ potom preč. Tam bol nejaký Ambrós Piliar asi, nie? Boli tam Ambrós Piliar, bol tam, neviem, či Sklenár, Korbeli. Uh-huh. No. Prečo, akým spôsobom sa zúčastňoval na tom Kolárik? Kolárik s týmto skutkom v zásade nemal. Až tak spoločne robili si to Černákovci s Poliakmi. Áno, ja som sa potom dozvedel, že v tom čase, vlastne to bolo ten september, v októbri bol zastrelený holub, no ale v tom čase už dosť participoval Kolárik s Černákom. Uh-huh. Už bol krstný vtedy? To už bolo to? Už bol krstný toho jeho syna. Vlastne sa stretávali tak, aby holub o tom nevedel, s Kolárikom. Kolárik vždy prišiel s Horvátom, lebo Kolárik sa vždy Horváta zastával. No a viem potom, že zavolal ich tam Černák. Čo im povedal, na čo tam idú, neviem, ale Horvát s Kolárikom potom skutku, lebo sme išli spolu potom z tej Polomky do Brezna, tak išli k nemu domov spať. Černák mal takú záhradnú chatku na dvore a viem, že spali v tej chatke. Ono sa to vysvetľovalo tak, že Černák naschvál často povolával k sebe mnoho ľudí práve kvôli tomu, aby videli, ako vie vraždiť, a ten rešpekt si týmto budoval. Je to možné? Bol to jeho taká možno pohnutka? Lebo prečo inak by mal 16 ľudí okolo seba? Áno.
Toto bolo onom v týchto našich kruhoch známe. On si takto budoval rešpekt nielen týmito vraždami, ale aj vecami, že príklad učil aj tú svoju, tých svojich zamestnancov, tú výjazdovú skupinu, ktorí mali tam nočné zmeny, ktorí chodili po tých podnikoch, po tých diskotékach, dávať pozor. Aj ich učil, keď uvidíte v Brezne auto s cudzou ŠPZ-kou, hneď na drzovku zablokujte auto, po prípade vyťahnite ich z auta. Čo tu robíte, za kým ste prišli v noci, cudzia ŠPZ-ka v tomto meste. Nech vidia ľudia, nech sa rozšíri taká aura okolo, že sem sa ku mne nikto len tak nedostane mi ublížiť, lebo už je tu takáto odozva a takéto toho strachu vôkol. Takže šíril to tak, lebo on to potom aj naschvál rozprával na nejakých rôznych oslavách a tak, že ku nám sa nedostane cudzie auto, my všetko vyťahujeme z auta hneď. Takže potom nám rozprával, že som povedal im, každý sa bude báť prísť do Brezna, kto mi príde čo urobiť, keď vidíš, aký som blázon, alebo aký sme. Takže šíril to tak cez svojich ľudí ďalej, aby všetci vedeli, akým spôsobom je vraždiť, akým spôsobom to tam ovláda celé a kontroluje. Hej? Že bola tá jeho aura strachu taká mocná v tej dobe? Bola určite. Vy ste hovorili, že strelil Kolárik tú druhú ranu z pištole. Dnes ale je zatiaľ nepravoplatne odsúdený za účasť na tejto vražde a práve za ten druhý výstrel Ján Kán. Dostal 12 rokov na prvom stupni, čaká sa na druhostupňák. Ako to teda bolo? Viem, že dostal 10 rokov Kán. Mu zvyšovali teraz. Viem, že 9 na 12. V prvom rozsudku mám nejakých 8 a teraz asi 10. Alebo tak, možno sa milím, áno, samozrejme. No. Viete, to je... Čo ja sledujem v médiách tieto veci, tak v tom prvom pojednávaní, keď Kán dostal tých 8 rokov, tam tuším, sudca nezobral výpoveď Horváta ani do úvahy, lebo on je nedôveryhodný. Jediný človek na Slovensku, ktorý bol odsúdený na Horvátovej, aj to len prečítané výpovedi, som bol ja a Bado. Všetkých ostatných, ktorých predtým krivo obvinil, vždy boli oslobodení. Či už to bol Jordan, advokát, ktorý mu mal ponúkať 10 miliónov za nejakú zmenu výpovede, ale Horvát nikdy nedal pravdivú výpoveď vo veci Šimaneka. Veď zoberme si, že v 97. roku najskôr z toho obvinil Černáka, potom následne na odvolacom najvyššom súde tú výpoveď stiahol. Povedal, že Černák pritom nebol, že tam bol Holub, Štefan, Fabian, ktorí nikdy pritom neboli. Čiže Horvát dodnes nedal pravdivú verziu výpovede Šimaneka. Ako som uvádzal, ja od 2006 vypovedám za Šimaneka tak, ako som to vnímal, videl a zažil. Nikdy som nekrútil s výpovediami, nepotreboval som to. A viem, že som si na 1000% istý, že videl som to, Kolárik stal odo mňa asi 5 metrov, keď vystrelil tú druhú ranu do ňoho on. Takže čo sa týka Kána v tejto veci, mám také svoje obavy, aby sa tu nezopakovalo niečo, čo sa stalo v mojej veci, že som si nevinne musel odsedieť dlhé roky väzenia za skutok, ktorý som nespáchal, ktorý taktiež bol len na Horvátovej prečítanej výpovedi urobený s pomocou vyšetrovateľa, ktorý potom prepadol banku. Bol tam Ján Kán? Ján Kán, moja výpoveď, aj to, čo si pamätám, je, že pritom nebol. Mm-hmm. Pri vražde Šimaneka nebol. Určite nestrieľal, ani tam nebol. Ja zretelne viem, preto mi rezonuje dodnes v ušiach smiech Kolárika po tom jeho druhom výstrele do Šimaneka. Takže prečo je tam Kán uvádzaný, môžem sa len tak domnievať. Sa hovorilo v svojho času aj o tom, že teda, aj takto vypovedáte, aj kvôli tomu, že Ján Kán vám pomáhal nejakým spôsobom, keď ste sedeli alebo v vašej rodine, nejaký byt sa tam mal kupovať. Toto je pravda? No nie, takto to vysvetlím. No. Mne nepomáhal nikto z bývalých Černákových kamarátov. Čo som bol aj trošku nahnevaný, lebo všetci, či Sklenár, či Korbeli, či ten Ševčík z Prievidze, ktorý chodil s Melovcami, no proste všetci ľudia, títo bližší Černákovi, celé roky vedeli, že ja s vraždou Klešča, za ktorú som bol neprávom odsúdený, nemám nič spoločné, nikto z nich to nikdy neprišiel povedať. Čo uvádzate, nejaký byt, tak vysvetlím to takto. Čítal sa na pojednávaní Šimanekovom jeden list, ktorý som
ja písal, alebo odpovedal som na nejaké listy Kaštanovi, ktorý mi písal. No a v jednom z tých listov som uvádzal, že práve toto, čo vravím, že keď prídem domov, tak všetkým to týmto vykričím, že všetci ste o tom vedeli, že som to neurobil, nikto z vás neprišiel povedať na prokuratúru alebo na súd, že máte vedomosti, kto spáchal vraždu Klešča, že ja nie a tak ďalej. Všetkým to vykričím, toto som písal Kaštanovi v tom liste. A tiež som mu tam napísal, že som zvedavý, ako sa zachovajú všetci a napríklad, ako sa zachová Kán. A bolo v tom liste uvedené, že dúfam, že mi aspoň vybaví nejaký byt v Bystrici, lebo v tom Brezne už bývať nechcem. Čiže na tom to by nebolo nič. To bola normálna bežná komunikácia, ktorá išla cez pedagógov, to neboli nejaké tajné listy. To išla oficiálnou poštou z väznice do väznice. No a musím k tomu povedať, že dostal som na tom súde otázku, že aký byt mal... No, ja som nežiadal od Kána nejaký byt. Ja som tam uvádzal, že dúfam, že mi pomôže vybaviť, keďže býva v Bystrici a ja chcem odísť z Brezna do Bystrice, že mi pomôže vybaviť nejaký byt, zohnať, pozná tam ľudí a tak ďalej. Ale musím k tomuto uviesť ešte jednu vec. Pán prokurátor toto predniesol na tom pojednávaní, vytiahol ten list. Ale tento dopis, ktorý som poslal Kaštanovi, v ktorom som toto uvádzal, bol napísaný ešte 5 rokov predtým, ako Kán bol vôbec obvinený za vraždu Šimaneka. Čiže ja som nikomu nemal záujem vtedy ani pomáhať, ani nič. Ten list bol písaný ešte 5 rokov predtým, ako bolo vôbec zrejme, že Kán bude obvinený. Kán bol obvinený až 5 rokov na to. Takže ja som v tom čase nemohol ani vedieť, že na nejakej Horvátovej alebo na nejakej Černákovej, možno krivej výpovedi, bude do prípadu Šimanek vsunutý Kán. Ja som to v tom čase nemohol vedieť. Staral sa o vašu rodinu nejakým spôsobom? Lebo myslím, že aj Sklenár vypovedal, že mu nejaké peniaze dáva, že o nejakých ľudí sa teda stará, že Sklenár otvorene nejak povedal vám o vašu rodinu, keď ste tých 12 rokov boli vo väzení, sa staral Ján Kán? Viete čo, takto vám poviem. Ja som nebol v kontakte s nikým. Rok som doma a dodnes som nikoho nestretol z Černákových ľudí. 3 alebo 4 krát som stretol za posledného pol roka Michala Ondrejčáka. Tam blízko v Bystrici, kde býva, tam venčil psa. Nič, rozprávali sme sa bežné také veci, asi 5 minút. Vravel mi, že má nejaký erotický salón v Bystrici a to bolo všetko. Nestretol som sa dodnes ani so Sklenárom, ani s nikým. Kána som stretol, myslím, že raz alebo dvakrát náhodne niekde, neviem, či pred 3 mesiacmi niekde v Bystrici v Kauflande, bolo to tuším cez víkend tak skoro ráno. Bol tam s nejakým malým chlapčekom, neviem, myslím, že to bol jeho vnuk, ale nikto nepomáhal mojej manželke. Nikto. Moja manželka si pomáhala sama. Nikto jej nepomáhal. Či už ona sa stretla alebo volala niekedy s niekým alebo s Kánom, toto neviem. Predsa Kán bol krstný môjmu chlapcovi, môjmu synovi. Takže trošku ma to aj mrzelo v tom, že, ale zase chápem, možno, aby nevznikli nejaké intrigy. Možno je to tak aj dobré, že nie som dodnes s nikým v kontakte. A mne to tak vyhovuje, ja mám pokoj a nechcem na tie veci ani... Ani ako krstný... Tak, viete... Dobre, ktorá bola ďalšia vražda? Povedzte. No a ďalšiu vraždu, čo som videl, bola vražda Imricha Uláha, ktorý bol zaškrtený káblom od počítača zase na Černákovej firme v Bystrici v kancelárii. To bolo ten Renoxe alebo Security 3? Tá firma Renox Security 3 sídlili obidve na jednom poschodí v tej budove, ktorá patrila vlastne Černákovi, respektíve tej firme Renox. No a tam... Taktiež pamätám telefonát Černáka, keď sme sedeli v kancelárii, že telefonoval, tuším, že Satmárimu alebo komu, že príde sem Olách, kde ste? Oni mu povedali, že v McDonalde, že príďte sem na firmu, lebo príde sem Olách. Toto som registroval, keď som tam sedel na parapetnej doske pri okne. A viem, že vošiel Olách, normálne si zložil bundu, bolo to už tuším, v takom zimnom období. Zložil si bundu, položil si nejakú plechovku so sprajtom,
kľúče, mobil na stôl. Posadil sa oproti Černákovi a chvíľu sa debatovali, zrazu sa otvorili dvere. To už prišla osádka, ktorú Černák zavolal z toho McDonaldu. Vtrhol dnu, myslím, Satmári. Ten zvalil toho Oláha na zem. No a začali ho tam nejakým káblom, ktorý tam bol na poličke od počítača, škrtiť. Viem, že tam bol aj Kaštan vtedy v kancelárii. Tam ho začali škrtiť. A tiež to malo byť za nejakú, že mal ako Slivensky zháňať, alebo mali to robiť spolu nejakú zbraň na Černáka. Takže on bol aj pri vražde, aj Slivenského, tento Olach. A potom no, bol nakoniec Olach zavraždený. Tento Olach nebol priamo pri vražde Slivenského, ale bol vtedy v tom hoteli spolu s Reichelom, keď sa to rozumiem. Stalo. Myslím, že on Slivenského zavolal, aby prišiel do... No a, takže opäť, človek, ktorý, o ktorom sa dozvedeli, alebo Černák dozvedel, že by ho mohol zavraždiť, to bol ten motív? No, motív mal byť, že zase s tým prišli Melovci, že počuli, že tento Olach mal zháňať nejakú zbraň, alebo spolu s tým Slivenským, že ju mali zháňať. Už si to presne nepamätám, ako ten, to bolo. Ten kabel škrtil ho Satmári, ste obrili? Satmári ho zvalil na zem a škrtili ho tam, bol tam Satmári, bol tam Černák. Ja viem, že on, ako ho prevrátil ten Satmári na zem toho Oláha, tak on ako padal dozadu, tak nohami kopol do takéhoto stolík, stola, na ktorom mal tie veci, to popadalo a toto im zavadzalo asi v tej manipulácii. Černák tam kričal, že Slavo, Mišo, zbierajte tie veci, alebo čo, ale Moravčík tam ani nebol, on bol v tom čase na chodbe. Mm-hmm. Bol síce obvinený chvíľu za tento skutok, ale ja som tam pozbieral nejakú plechovku, čo sa vyliala, na koberec som položil na stôl a viem, že bolo tam potom niečo také, že ja s Moravčíkom alebo niekto, že mali sme ho držať za nohy, čo bola výpoveď nejakého utajeného svedka v tom čase, tak chvíľu bol Moravčík z toho obvinený, jemu to bolo zastavené, lebo ten utajený svedok potom bol prepočutý a povedal, že mohlo sa mu zdať, že niekto drží za nohy, lebo tam bol veľký nejaký frmol, ale že áno, mohli oni zbierať tie veci, nejaké kľúče, nejaký popolník alebo niečo tam padlo. Tak Moravčíkovi bola táto vec zastavená, neviem, možno po 3 mesiacoch, mne až po nejakých 8 rokoch, aj keď ten utajený svedok vypovedal, že Slavo s Mišom Moravčíkom tam nerobili nič. Kto to bol? Ivan Melo, alebo kto to bol? Kto ten? Svedok utajený. Viete čo, myslím si, že ten utajený svedok, tá výpoveď bola Kaštanová. Kaštanová? Čo sa potom dialo? Bol to pomerne zrejme rýchle, keď tam toľko chlapov na ňo naskákalo. Čo sa dialo potom? Potom znovu vyniesli Oláha do BMWčka, ktoré patrilo v tom čase Alinovi Korbelimu. Tam ho naložili a Černák nám povedal aj s Moravčíkom, že choďte im tam pomôcť. Viem, že Kaštan išiel na svojom aute, išli niekde za Bystricu, niekde na Myčinu, niekde na Hrochoť. Mm-hmm. Kaštan sa tam vozil po ceste a akoby dával pozor a my sme tam boli asi 7, oni tam kopali jamu, ja som sa do tohto nezapájal. Oni tam vykopali nejakú jamu, kde potom toho Oláha dali do tej jamy a vrátili sme sa naspäť na firmu, kde už čakal Černák a my sme išli potom odtiaľ domov. Ten Alino Korbeli, čo ste spomenuli, to je ten, ktorému sa hovorí nejaký vodič mŕtvol alebo niečo takéto? No, neviem, či predtým viezol nejakú mŕtvolu, ale proste Černák povedal jemu, aby nám nacúval svoje vozidlo, dali to do jeho kufra. Dokonca viem, že on tam ani s tým telom v kufri neprišiel hneď na tú Hrochoť. Až keď bola vykopaná tá jama, on tam niekde obďaleč, niekde čakal, až keď mu niekto, neviem, či Kaštan zavolal, že tá jama bola vykopaná, tak až vtedy tam prišiel. Vy ste už hovorili, že ste neboli pri Černákovi dlho. Takže to prvé stretnutie s Mikulášom Černákom bolo kedy a kde? Viete čo, ja som sa prvýkrát s ním stretol možno v nejakom 92. roku, viac menej tak náhodne, na námestí v Brezne. Poznal som Alojza Háziho a videl som ho tam. Černák mal v tom čase neprehliadnutelné auto, mal nejaké BMW 850. To bola tá Alpina známa? Nie. To bolo ešte v 92. roku, mal nejaký športiak 850 BMW, ktorú možno v kraji alebo v okrese viem, že mal okrem neho len Čupka, majiteľ Bystrického pivovaru v tom čase a
ešte aj takú isté zrejme mali farby. A na námestí v Brezne raz večer, keď som išiel, tak som zazrel Alojza Haziho, ktorého som tak trošku poznal a bol v spoločnosti Černáka. Takže takto som sa prvý raz dal s Černákom do reči. A to mohol byť 2-3-minútový rozhovor. Ja som sa pozdravil vtedy s Hazim a potom viem, že ešte raz som sa s Černákom stretol. Neviem, skrz čo to bolo, nejaký krátky rozhovor, či som ja niečo potreboval, alebo niekto od neho niečo, neviem už. No a potom, ako vravím, až v tom 95. roku som sa s ním spoznal bližšie, keď prerábal a začal prevádzkovať to fitness centrum Brezne, asi 200 metrov od domu, v ktorom som ja vtedy býval. Čo bol teda ten dôvod, ako ste sa k nemu dostali, ako ste začali pre neho pracovať? Viete čo, keď som tam chodil v rámci tej rekonvalescencie po tom úraze nôh, ja som sa poznal s jedným, ktorý sa mu staral o to robotníkov, keď sa to prerábalo, to bol starší chlap. S tým som sa poznal. Dokonca aj ten úraz tých nôh sa mi stal v jeho aute, keď nás vyvrátil jeden, keď sme išli z nejakej diskotéky za Breznom, nás vyvrátil do betónového múru na mural. Tak chodil som tam viac menej, vedel som, že sa mu stará Černákovi tento starší pán o to, tak viac menej som tam chodil za ním. V tom tam ale chodil Černák dennodenne sledovať tieto práce. Prišiel raz na Mercedesi S-klase 500, raz prišiel na Nissane Jeepe. Potom viem, že chvíľu na to bol prepustený ten jeho brat z väzby, aj s tým Janom Handulom. Oni tam začali chodiť, ten jeho brat mal zase nejaké BMWčko. Mne toto imponovalo, ja som od malička inklinoval k autám, dokonca som aj istého času pretekal na autách, či to už bolo do vrchu. A toto ma bavilo od malička. Čiže preto som tam chodil do toho fitness dennodenne, aj v rámci tej rekonvalescencie. No ale aj obdivovať, dá sa povedať, tieto auta, ktoré v tom čase ste v okrese nevideli. A potom na návrh Černáka, že či nechcem tam vo fitness centre pracovať, lebo videl, že sa vyznám do týchto posilovacích vecí, tak som tam ostal istý čas pracovať a potom ma dal, ako som už uvádzal, na tú jeho diskotéku do Bystrici, tam som bol chvíľu. A potom, keď vlastne som si nejako možno získal dôveru jeho, alebo dôveru jeho brata, ktorý ma mal tak v obľúbe, dá sa povedať, aj s tým Janom Handulom, toho Jana Handulu som ešte, ja som ich poznal ešte tak z tých učňovských, školských čas. Ale oni boli takí trošku vymyselníci. Aj vy ste s nimi tak nejak sa stretával na takých... No, vlakých. Oni boli takí prchkejší, hej, taká horehronská natúra, taký dobaru a dobytky a tak ďalej. Dokonca viem, že keď bol tento Černák obrat prepustený s tým Janom Handulom. Za tú vraždu, alebo za zabitie toho za Schwarzbachera. To v tom 95. roku. Áno. Tak mi Černák dal na starosť, že keď nebudem s vami, hlavne tak cez víkend, dávaj na nich pozor. Nech nepijú. Vedia, skade teraz prišli. Jano je taký prchký a Vlado tiež nepovie, že nie, a dávaj pozor, nech sa niekde nepobijú, aby nenastal nejaký problém. Teraz prišli z väzby, no ale viete, zažil som jednu takú akciu s nimi, kde nejakému, tuším, že to bol nejaký Rus, v nejakom bare na námestí v Brezne, dostal popisku od nich, aj keď som nevedel tomu zabrániť, pretože Jano Handula bol dvojmetrový chlap a ten mal v očiach amok, keď videl, keď mal vypité a keď dobytky to nepoznal brata vtedy. Takže zažil som s ním jednu takúto vec. Potom Černák ako im dosť prehováral do duše. Dokonca som bol raz u neho, tak hodil telefón o zem, keď počul na hlase svojho brata, že má vypité a nevedel ho 2 dni nájsť. Takže... Tam bol je tak, že Černák nepil vôbec? Viete čo, Černák nepil. Pil len, keď bola nejaká taká väčšia oslava. Mm-hmm. Aj to na ňom ste nevideli, že má vypité. Mohol vypiť fľašu balantínky v tom čase a na ňom ste nepoznal, že má vypité. Takže... Vy ste takto Černák napísal, že nejak štartér, potom vy ste to ale nejak vyvracali. Takže čo bola vaša pozícia pri Mikulášovi Černákovi? Viete, čo môžem dnes povedať? Mne sa Černák za tieto veci ospravedlnil.
Bolo to možno asi pre 4 rokmi. Viem, že to bolo na Valentína, lebo boli sme na jednej, tuším, konfrontácii ohľadne vraždy toho Šimaneka spolu. Tak pamätám si to, lebo po úkone ešte tak zasrandoval a vraví, že dneska je sviatok Valentín. Tak viem, že to bolo asi pre 4 rokmi na Valentína pri tejto konfrontácii. Ja som sa ho vtedy po tom úkone, kým sme podpisovali tie zápisnice, spýtal, vraví Miky, čo si popísal do tej tvojej knihy. Môžem dneska povedať, že tá jeho kniha, Prečo som prelomil mlčanie, je pravdivá len z polovice. Ďalšia polovica sú vymyslené veci. Vtedy som mu akurát povedal, čo si to tam o mne popísal do tých kníh, nejaké blúdy, veď ja mám doma ženu a deti. On sa začal vyhovárať, že to mi niekto písal z basy, takéto veci, a ja vravím, že štarter a toto, veď ja som ti nikdy auto neštartoval. Tak on mi vtedy na to odpovedal, že vy ste robili v Prešove na súde pred tým jeho uložením toho doživotného trestu. Vy ste zo mňa urobili tam beštiálneho vraha a ja som sa musel nejako brániť. Takže a zosmiešniť svedkov, spochybniť. Vrajím, no ale ja mám doma rodinu a také veci, ktoré si ty popísal do tej knihy, dobre vieš, že nie sú pravdivé. Tak sa mi za to ospravedlnil. Takže tá úloha vaša bola aká? No v štarteru určite to nebolo. Nikdy ano, v živote... Boli ste vodič, možno ochrankár? Ako to bolo? Takto, ako vravím, aj z Černákovho rozprávania viem, že mňa si obľúbil ten jeho brat, ten Vlado. Ja som najskôr každý deň chodil za tým Vladom a spolu sme niekde išli, ako vravím, Černák mi povedal, aby som na nich dával pozor. No a potom vlastne, keď už som mal dôveru toho jeho brata, tak vlastne aj Černák mi začal tak viac dôverovať a aj tým, že som býval blízko neho, tak keď niečo potreboval, hlavne veď on to uvádzal teraz na tej mojej obnove konania, kde vyvrátil, že by som mal niečo spoločné s vraždou Klešča, dokonca povedal, že on to spoluorganizoval s Kolárikom, dával páchateľom na to zbranie a že ja som v tom čase, keď sa stala vražda Klešča, za ktorú som nevinne sedel, bol s ním v Brezne. To sú nové skutočnosti, no, o tom všetko. Sa budeme baviť, áno. No a dával mi na starosti za úlohy také veci, že keď potreboval niekde odniesť nejaké papiere, niekde nechcelo sa jemu, alebo v tom čase cvičil, odbehnúť do Bystrice, alebo dať umyť jeho auto jedno, druhé, alebo ísť do servisu s jeho autom, alebo keď potreboval niečo ísť kúpiť manželke do záhrady a tak. Takže takéto veci to boli. No a postupom času vlastne prišiel na to, že on si môže vybavovať po ceste svoje veci, nejaké biznisy, telefonáty. Tak často som ja šoféroval jeho auta a vozil som ho na kadejaké stretnutia. Vy ste boli s Černákom teda iba ten veľký rok a pol, hej, ako vravíte, priamo. Ale pravdou je, že práve ten 97. rok bol z pohľadu jeho fungovania najbrutálnejší. Hej, práve bola tu pani Eva Mišiková, prokurátorka, ktorá povedala, že Mikuláš Černák bol bez pochyby bosom bosov, ktorých si tam dosádzal po vraždách bosov. Či to boli bratia Melovci, keď zlikvidoval Tigra. Či to bola vražda Mušku a dal si tam Satmáriho. Či to bola vražda Holuba a dal si tam Kolárika a zaviazal si aj Žembu. Alebo to bola vražda Danišovcov, keď si zaviazal Sikorovcov. Prípadne vražda Šipoša si tam, a bol mu zaviazaný Pápaj. Zaviazal si celé slovenské podsvetie. Aký bol vtedy Mikuláš Černák a viete aj vy povedať to, že bol skutočne bosom bosov? Tak on toto chcel dosiahnuť. By som to mohol tak zhodnotiť. On toto chcel dosiahnuť už tým, čo som spomínal, ako vravel, že treba šíriť okolo seba takéto reči, nech sa nás všetci boja a tak ďalej. On toto chcel dosiahnuť, aby bol všade rešpektovaný. Možno z takej pozície svojej seba obrany, aby mu nič z niekade nehrozilo, mával aj on obdobia, kedy mal nejaké maniere alebo pochybnosti, že niekto mu niečo chce spraviť, akože bol dosť opatrný na takéto veci. Ale dnes je jasné a vidíme to všetci, že na Slovensku v tom čase, ten 96. 7. rok, pokiaľ nebol vzatý do väzby, sa nič nepohlo bez jeho vedomia na Slovensku. Či to bolo v tej skupine Pápajovci, Sikorovci,
bez jeho odsúhlasenia alebo bez toho, aby to niekto s ním prejednal dopredu, sa nič nepohlo. A keď si vezmeme ďalšiu vec, že áno, dneska kopec ľudí, ktorí boli pri vraždách a možno kopec ľudí, ktorí vedeli dopredu o tých vraždách, ja som o nich nevedel, pri tých troch, štyroch, ktorých som bol svedkom, ja som nevedel dopredu, čo sa stane. Mne Černák sa nezdôveril, že Slavo, dneska idem tohto zabiť. Povedal mi, odvez ma tam, príde tam ten, stalo sa to a to. Ale keď si dneska uvedomíme, že od času, kedy Černák bol v 97. toho 17. alebo 19. decembra vzatý do väzby, do toho času sme tu mali každý týždeň skoro vybuchnuté auto, každý mesiac streľba na ulici, každý mesiac nejaká mŕtvola niekde. A keď si zoberieme, že od času, kedy bol Černák vzatý do väzby, sa toto prestalo diať. Prečo? No nie je to celkom tak. Potom tu bola vražda Papajovcov, vystrajali Šatorovci, niečo si tu riešili Sikorovci. Áno, bola v 99. vražda Kolárika, 2000 tuši, alebo 2000 a v 99. Áno, Papajovcov. Košické po svete sa rozhýbalo, Bratislavské sa rozhýbalo, Dunajská streda sa celá rozhýbala. Práve tým, keď on sa stal bosom bosov, alebo mal tú veľkú oslavu, bolo myslím možné vyhlásiť pokoj zbraní, lebo ako keby mal to pod kontrolou a tí ľudia mu boli zaviazaní a druhý by si zrejme proti tej obrovskej sile nedovolili. Bolo to tak a až potom, ako zavreli, sa opäť spustilo nejaké zabíjanie, či v Bratislave, či v Dunajskej strede. Takže ako to teda bolo, že potom začala tá vojna veľká ďalšia, tá druhá vlna? Potom som to vnímal tak, že každý si už začal riešiť tieto veci po svojom. Videli, že Černák je zavretý, takže každý mal takú príležitosť nejakú nezodpovedať sa jemu, lebo je to obtiažné konať, keď on je vo väzbe, o niečom ho upovedomať. Potom si už, áno, stávali sa tieto veci, to boli nejaké také dozvuky. Len som chcel tým povedať, že tí ľudia, ktorí sa aj zúčastnili tých vražd, či už vedome alebo nevedome okolo Černáka, takmer všetci sú dodnes doma, majú pokoj. Nikdy neboli, možno nie väčšina z nich, ani vypočúvaní, ani nikde ťahaní. A vidíte, ja som si, dá sa povedať, možno za nich všetkých odsedil niečo, čo som neurobil a všetci o tom dodnes vedia a to ma tak na tom trošku. Tuším, sme zabudli na jednu vraždu a to bola vražda Petra Novotného. To je piatá vražda. Tam to bolo ako? Aby som sa k tomu vrátil. No, pri vražde Petra Novotného bol Šipula Čemi, Satmári a Ivan Melo. Čiže v tom čase, dá sa povedať, najväčší psychopati, akých mal Černák okolo seba mal a akých používal na takéto veci. Ja si pamätám na tento skutok. Ja som bol chvíľu obvinený z tohto skutku. A poviem prečo. Bolo to preto, že ja som prišiel do Černákovej kancelárii Security 3 v jeden deň, keď mi Černák zavolal, kde si vrajím, tu sa pohybujem po Bystrici, príď do kancelárii, rýchlo sem niečo potrebujem. Ja som prišiel do tej kancelárii, ja som tam videl v bomberách oblečeného Šipulu, Čemiho, Satmáriho a Mela, Ivana Mela. Videl som na stole samopale. Ja som nevedel, čo idú robiť. Mne Černák nepovedal, zajtra budem v kancelárii, bo večer budem v kancelárii, idem toto robiť. Mne zavolal, kde si prícem. Ja som prišiel. Černák im tam niečo vysvetľoval, že človek príde za chvíľu do Bystrici, tak pôjdete na svoje miesta, Slavo pôjde s vami, Slavo bude šoférovať, aby vás bolo viacej, ktorý máte v ruke zbraň. Keď som zbadal túto osádku, vrajím Černákovi, Miky, ja s nimi nikde nejdem, neposielame nikde s nimi, ja tu ostanem s tebou. Černák vtedy, nevidel som ho takého často, že by sa tak u mne správal. Černák vtedy povedal, sadaj do toho auta, ako ti kážem za volant, neser ma, lebo chytím tú pážu a zabijem ti s ňou po hlave. Čo by ste urobil? Ja som nevedel poprvé, čo idú robiť a po druhé, od Černáka takáto reakcia, tak som sadol za volant, Čemi mi povedal, poď autom pred Lux, išiel som pred Lux, tam som zbadal Mercedes, aký v tom čase používal tento Tiger, ten Peter Novotný z Partizánskeho alebo Stopolčan, alebo skade bol. Čemi mi povedal, tu zastaň, tu stoj. O niekoľko minút, ja neviem, išiel ten Mercedes okolo, on s niekým volal Čemi, alebo si dávali nejaký signál s niekým, ja neviem.
ten Mercedes, oni začali páliť z týchto štyroch samopálov, dokonca tuším, Melo vtedy vyskočil z auta, skľakol si na koleno Ivan Melo a začal strieľať po tom aute, potom Mercedes ešte keď prišlo, prešlo okolo nás, odzadu, čo viem, potom aj z nejakého vyšetrovania, že tento Peter Novotný zomrel práve na nejakú strelu, ktorú mal odzadu v hlave. No a potom to sme odišli do Sásovej, kde Čemi toto auto zapálil. Takže bol som chvíľu obvinený z tohto, ale na základe výpovede Černáka, ktorý v tej výpovedi povedal, že Surový nebol pri rozhovoroch, kde sa prejednávalo, že sa stane toto a toto, že bude Novotný zastrelený, ani kde sa prejednávalo, že za to bude nejaká odmena a ani Surový za to nič nedostal. Preto mi bol tento skutok zastavený. Už zabudol Černák dodať toto, čo uvádzam, že sa mi vyhrážal, že ak s nimi nejdem do toho auta, že mi zabije s tou pážbou po hlave. Toto už asi zabudol dodať. Takže takto sa stal skutok. Bolo to, fungovalo to tak, že keď sa niekto takéto akcie zúčastnil, že za to mal aj peniaze? No, vy ste za toto v konečnom dôsledku dostali peniaze. Aj to auto nejaké, nie? Za čo? Za túto vraždu. Novotného? Uh-huh. Nie. Nebolo to nie. Tak? Lebo niekde sa to v tom uznesení uvádzalo? Nie. Tam pri týchto veciach ja viem len jednu vec, za ktorú Černák dával týmto svojim ľuďom peniaze a to bola vražda toho Bachledu, ktorú mal spraviť spolu so Sikorovcami, za ktoré dostal 20 miliónov korún a polovicu mal dať Sikorovcom a polovicu rozdelil týmto jeho blízkym chlapcom. Akurát za ten skutok viem, že boli peniaze. Až z vyšetrovania som sa dozvedel, že predali nejaké bývalé kúpalisko Novotného, ale viem, že tam Černák vypovedal, že on dával ešte nejakých 400 000 korún človeku, ktorý bol s Novotným v aute, ktorý bol, mal len priestrel a prežil to, ako nejaké bolestné. Ale ja som nič za toto nedostal, ani som dopredu nevedel. Ja som si Mercedesa v tom čase, akého mal Černák, teda S-kového, v tom 97. roku kúpil sám. Bol so mňou Černák u Reichelovej mami v Poprade, v čase, keď Reichel bol tuším vo väzbe v Čechách a potrebovala jeho mama nejaké peniaze a neviem, či na právnikov. Bol Černák so mňou po Mercedes, kde vyplatil 500 000 korún Reichelovej mame a ďalších asi 600 000 alebo 700 000 korún som jej ja asi po mesiaci doplatil za to auto. Takže ja som nič nedostal za žiadnu vraždu. Černák hoci kedy dával svojim ľuďom auta len za nič. Príklad Korbelimu, Sklenárovi BMWčko. To boli auta, keď niekto bol niečo dlžný alebo v nejakom spore s niekým a išlo to cez tú Černákovú security, že ten je tomu dlžný, vybav to. Černák dal, zoberte tomu človeku auto, dlžné peniaze človeku vyplatil Černák zo svojich, auto dal Korbelimu, ďalšie auto, ktoré niekomu zobral, čo bol niekto dlžný, dal Sklenárovi a takto to tam fungovalo. Čiže z týchto vražd nemal nikto nikdy nič. Koľko ste zarábali u Mikuláša Černáka? Tak v tom čase som normálne asi 30 000 korún mesačne dostával z peňazí, ktoré boli vyzbierané firmou Security 3 na tom, dneska sa to dá povedať, tom výpalnom alebo na tej ochrane. Som dostával 30 000 korún mesačne, čo bol taký priemer, tam asi 15 alebo 20 ľudí boli mesačne platené z tých peňazí. V tej dobe veľký peniaz. Z tých peňazí. A hoci kedy sa stalo, že príklad, čakal som Černáka pred hotelom Lux, s niekým sa tam rozprával, potom sadol do auta a vraví, dobre, poď, ideme do Brezna, ideme domov. Chytil, vytiahol, ja neviem, 100 000 korún z vrecka, dal mi. Ja som sa pýtal, Miky, to je za čo? Zarobil som, nestaraj sa, odlož si. Takže to boli takéto peniaze, ktoré mi takto často mne dával. Ja neviem, či to bolo, pretože si ma on obľúbil, tak ako jeho brat. A ak zarobilo na nejakej veci, nejaké, ja neviem, aké peniaze, tak možno to pre ňoho nebolo nič. Možno to bolo z vďaky, že celý deň trávim s ním aj na úkor rodiny vlastne. Takže pán Surový, vy ste sa pred pár mesiacmi dostali na slobodu po 12 rokoch väzenia. Tam ste si odpíkali 12 rokov za vraždu nejakého istého Petra Klešťa. Ja som ale začiast, keď som pracoval na Černákových vraždách, som sa stretol s veľa ľuďmi a veľa ľudí mi aj povedalo, že práve vy a tá vaša vražda, že tam niečo nesedí a že túto vraždu, že nech ste spáchali čokoľvek alebo nespáchali,
ale túto vraždu ste nespáchali. Je to pravda a ako to vlastne bolo? Lebo mi to povedali naozaj ľudia z podsvetia, aj policajti. Verilo to trošku viac ľudí. Tak sa chcem na túto vec spýtať, ako to vlastne bolo. Áno, toto je smutné a je to pravdivé. Je to aj, pravda teda? Aj keď sa volám Surový a pracoval som tam, kde som pracoval, takýto postup vyšetrovania takýchto závažných vecí a na Slovensku nie je to s kostolným poriadkom. Je to smutné a odsedel som si za vraždu Klešťa, o ktorom dodnes ani neviem, kto to bol, nikdy v živote som ho nevidel. Trest, možno za niekoho iného, možno som jediný na Slovensku. Sa mi zdá, že v tejto veci je neprávom odsúdený aj Ladislav Bado. Dokonca sa tam teraz vedie aj nejaké vyšetrovanie. Bol tam svedok Alexander Horváth, na základe ktorého krivej výpovede sme mi boli odsúdení. Tuším, že sa tam vyšetruje teraz nejaké vydieranie. Už viaceré súdy uznali a nedávno špecializovaný trestný súd vo veci vraždy Holuba, že aj v tejto našej veci Horváth klamal, krivo vypovedal. Aby som ľudí dostal do obrazu. Peter Kleš bol kamarát Jozefa Holuba, hej, ktorý bol bratom Roberta Holuba a Černák dal, alebo Kromka, alebo Černák dal pokyn na zavraždenie Jozefa Holuba. Ale keď sa prišlo do bytu, tak myslím, že Jozef Holub vyskočil z okna a niekto, a Peter Klešťan zostal a bol zavraždený. Hej, dobre som to tým ľuďom vyrozprával, nejak takto to bolo. Áno, takto to bolo. Ja veľa o tomto skutku viem len z vyšetrovania. Áno. Pretože ako uvádzam, ja neviem, kto bol Peter Kleš, ja som s týmto nemal nič spoločné. Čo teraz v lani potvrdil aj Mikuláš Černák, prvýkrát sa priznal, že spoluorganizoval túto vraždu toho Holuba, vraždu tohto Klešťa a pri vraždu Jozefa Holuba, že ju spoluorganizoval s Kolárikom, priznal sa na moje obnove konania, že on dával páchateľom zbrane. Takže vy ste po prepustení z väzenia už dali návrh na obnovu konania kvôli tomu, že sa teda cítite byť v tejto veci nevinný a 12 rokov ste si odsedeli? Áno, ako uvádzam, je tam nových asi 5 alebo 7 svedkov, ktorí nové skutočnosti uvádzajú. Takisto si podal obnovu konania Ladislav Bado. Ten zatiaľ neúspel na prvostupňovom súde. V mojej veci, ako vravím, priznal Mikuláš Černák, že v čase, keď sa stala vražda Klešťa, som ja bol s ním v Brezne, a teda nie v Košiciach. Priznal, že ju spoluorganizoval on, pomenoval, kto to spravil, že Satmári, Sisák a Kromka. Toto popíšte, že kto teda spáchal tú vraždu, keď nie vy? No spáchal túto vraždu podľa výpovedí tých svedkov aj tých nových svedkov. Vypovedal tam Nikola Pajdič, ktorý je chránený svedok. Vypovedal tam Žolt Balok teraz na tej Badovej obnove, že on viezol tých páchateľov na miesto činu. Že ja a Bado sme s tým nemali nič spoločné, ako vravím, priznal Mikuláš Černák na mojej obnove. A kto bol strelec? Strelec mal byť Alois Kromka. To bola odveta za vraždu Kromku? Kromkovho brata? Peter Kleš mal byť v minulosti kamarát aj s Kromkom. Viem, na pojednávaní v roku 2006, keď som bol najskôr za toto oslobodený a neskôr inou súdkyňou odsúdený len na základe jednej prečítanej výpovede Horváta, tak na tom prvom pojednávaní vypovedal Kromka, že nebohý Peter Kleš mu zatelefonoval v deň pohrebu jeho brata Jána Kromku, keď mal Ján Kromka pohreb. To bol ten nevinný čašník v zásade. To bol ten nevinný čašník, ktorého mal zabiť Robert Holub ako pomstu za tú streľbu z motorky, kde mal Kromka s roháčom strieľať. Kde sa ho pokúsili prvýkrát zavraždiť. Áno, za čo sú oni odsúdení teraz, ano. Vlastne. Tak tento Kleš v deň pohrebu Kromkovho brata telefonoval Kromkovi, tak ako to uvádzal Kromka na našom pojednávaní. A priznal sa mu do telefónu, že on vylákal jeho brata Jána, toho čašníka statier, pred Holuba a že bol aj pri jeho vražde. O 3 dni na to, ako sa mu Kleš s týmto priznal do telefónu, niekto Klešťa zastrelil. Tak ja nie, mne brata nezabil a ja uvádzam dnes, ja neviem, kto bol Peter Kleš. Kde ste boli v čase vraždy? V čase vraždy Klešťa som ja oslavoval narodeniny v Brezne. Vaše? Áno, na tej oslave bol aj Mikuláš Černák. On to v minulosti povedal, že na oslave, len v minulosti neuviedol to, čo uvádza teraz, že on
vedel dopredu o vražde tohto Roberta, Robertovho holubovho brata Jozefa, pri ktorej vyskočil z okna a bol zastrelený klešť. Dával im zbranie cez Horváta, posielal páchateľom na to zbranie a menoval páchateľov, ktorých tam poslal. Alebo o ktorých vedel, že to idú spraviť. A povedal, že ja som bol v tom čase s ním v Brezne, ako som už uvádzal vtedy, že som oslavoval narodeniny, čo tiež vtedy potvrdili svedkovia, keď som bol oslobodený najskôr za toto. Neskôr tento oslobodzí rozsudok bol zrušený krajským súdom v Prešove, ale s tým, že boli porušené naše práva na obhajobu. Nie s tým, že mali sme byť odsúdení. Ako uvádzam, boli sme odsúdení na jednej jedinej prečítanej výpovedi Alexandra Horváta. Minule som videl... To sa tak odsudzovalo, že stačila jedna výpoveď a bol vyriešená? No, videl som minule u vás na stope rozhovor, tuším, Zuzana Piusi sa volala. Áno. Tá tam tiež uvádzala niečo, že Štrasburg toto nepripúšťa. Na základe výpovede jedného svedka a ešte aj nejakého kajúcníka odsúdiť. No možno sa toto stalo prvýkrát mne. Možno mám ja naozaj takú najväčšiu smolu. Alebo sa od dnes hovorí o tých kajúcníkoch a vy ste teda... Nás odsúdili na prečítanej Horvátovej výpovedi. Najskôr nás oslobodili, potom nás iná súdkyňa odsúdila. Možno by sa to už dnes nestalo. Možno už dneska tie dôkazy sa na tom súde prejednávajú inak. Neviem, či to bolo na nejaký pokyn alebo na niečo. Dneska však už vieme, ako vzniklo moje obvinenie. Doniesol som ma výpoveď priznanie Alexandra Horváta, ktoré učinil pred 3 rokmi, keď som dal na neho trestné oznámenie, že ma krivo obvinil na tom základe, že sa mi dostala do rúk zápisnica z konfrontácie medzi ním a Černákom vo veci vraždy Šimaneka, kde prvýkrát Horvát priznal, že mňa Abada krivo obvinil za vraždu Kleša. V tomto Horvátovom priznaní je dopodrobná, na základe toho jeho priznania mu dokonca bolo znesené obvinenie, že ma krivo obvinil. V tomto jeho priznaní je na 6 stranách napísané, ako moje obvinenie vzniklo, ako ho vyšetrovateľ Stanislav Rada z úboku bývalého z východu nahovoril, dal mu ako svedkovi dopredu znalecké posudky prípadu vraždy Kleščka z odboru balistiky, pitevné správy, ku ktorým sa možno vy dostanete len ako advokát v spise alebo ako obvinený, keď si študujete spis, určite nie ako svedok. Takže on mu dal dopredu naštudovať to, ako sa celá vražda stala podľa balistických výsledkov. A... Áno. Horvá to tam priznáva. Ja som si to nevymyslel. Je to v jeho výpovedi, kde vypovedal ako svedok pred 3 rokmi alebo 4, že dostal od vyšetrovateľa radu ako svedok pred výsluchom poznámky plus znalecké posudky a pomohol mu tento vyšetrovateľ rada pripraviť tú výpoveď krivú na mňa, aj na Bada tak, že aby im to sedelo podľa tých znaleckých posudkov, že bolo strieľané, ja neviem, z chodby do kuchyne alebo do obývačky. A s tým, aby vlastne vsunul do tejto vraždy aj mňa. Tak, prečo taký by to ale niekto robil? Povedzte. Takýto dostal pokyn od radu, od vyšetrovateľa. V deň, keď v tom 2005 roku mi tento vyšetrovateľ rada, ktorý potom neskôr sedel, lebo prepadol banku, dával do ruky uznesenie o vznesení obvinenia, už v ten deň vedel, že ja s vraždou Kleščka nemám nič spoločné. Ja toto viem aj od tých vyšetrovateľov neskôr, keď sa vyšetrovali Černákové veci, aj od tých operatívcov. Potrebovali urobiť jednu vec. Potrebovali ma dostať do väzby, tak mi to vysvetlili niektorí z nich, s tým, že buď ma zlomia na spoluprácu na výpovede v Černákových veciach, a keď nie, budem rok vo väzbe alebo dva, Horvátovi nikto na súde neuverí. Neboj sa, Šaňo, nemusíš mať zlé svedomie. Sláva pustia zo súdu. Tebe nikto neuverí, lebo ty si nedôveryhodný. Myslím, že aby si toto poistili, tak vypovedal tam nejaký utajený agent policajný s tým, že Súrovi toto meno nikdy nepadlo v súvislosti s vraždou Kleščka. Ako vidíme, potom sa im to vymklo z rúk. Ja som bol odsúdený na jednej takejto krivej výpovedi prečítanej Horvátovej a musel som si odsedieť trest. Ako vraví, možno dnes by sa už nestali takéto veci, ale je toto smutné, pretože niektorí z tých vyšetrovateľov možno páchali horšie veci ako čoho som sa v živote dopustil ja. Ja nevravím, že... Nemali na vás nič, že museli vám prišiť alebo vám pripísať vraždu a nemali iný skutok, pre ktorý by vás vedeli dostať do väzby a teda
prinútiť vás k tomu, aby ste vypovedali proti Černákovi? No toto bol v tom čase prvý skutok, ktorý oni použili na Černáka, aby sa ten nedostal na podmienečné prepustenie z výkonu trestu. Tak do toho vsunuli aj mňa. Vysvetľovali to tak, ako mi to hovorili, že aj Horvátovi to vysvetlili tak, že zavrieme aj Sláva. Ty môžeš kľudne dýchať. Černákovi nebude pomáhať, nebude chodiť za jeho advokátmi, nosiť odkazy hore-dole. A ako vravíme, tebe nikto neuverí a Surového potom pustia po súde domov. Takto sa im to však vymklo z rúk a ako vravím, boli to vyšetrovatelia, ktorí možno mali za prstami horšie veci ako ja, lebo ja aj keď som nejaké veci videl, nikdy som o tom nevedel dopredu. Ja nevravím, že som bol svätý. Možno som mal dostať nejaký trest za to, že som sa náhodou ocitol pri nejakých skutkoch. A určite to bolo náhodou, lebo ako vravím, Černák sa mi nezdôveroval, dneska idem zabiť toho. On si robil všetko veci po svojom. Kafra do toho si nenechal od nikoho, ani odo mňa, aj keď toto mi bolo proti srsti, lebo ľudský život... Ale boli je ste, jedno, boli ste boli, pri tom viackrát, bolo to... Je jedno, či to boli gauneri, ale je to ľudský život. Áno, bol som pri týchto troch, štyroch skutkoch. Nikdy som sa nezapájal do týchto vecí, ani som nikomu ja vedome neublížil. Takže možno tým, že som bol pri tých skutkoch, som si zaslúžil dostať nejaký trest, ja neviem, za neprekazenie trestného činu, ako to ukladá náš zákon, alebo za neoznámenie trestného činu, že som ten čin videl, ale kto by ho v tom čase išiel oznamovať. Takže možno som si zaslúžil niečo tým, že som bol prítomný, ale ako vieme, ako som už uvádzal, pri jednom skutku bolo 10 ľudí, pri ďalšom 15, 20. Tí ľudia sú dodnes doma, žijú normálne životy, majú pokoj. Ja som si to musel otrpieť, nevinne za teraz? Skutok, ktorý som nespáchal. Čo čakáte teraz? Ste podali návrh na obnovu konania, vypovedali viacerí svedkovia, vrátane Mikuláša Černáka. Čo čakáte? Tak po správnosti už malá pochybnosť je dôvod na to, aby bola povolená obnova konania. Ja som roky upozorňoval vyšetrovateľov, že tento skutok, čo viem aj z výpovede Pajdiča ako chráneného svedka, z výpovede, ja neviem, Kaštana, ktorý vypovedal na mojej prvej obnove, že ten skutok spáchal ten a ten a ten a že za chvíľu tí praví páchatelia budú mať ten skutok premlčaný. Ja som na to tu upozorňoval. Žiaľ, každý mi len z tých vyšetrovateľov rozprával, my vieme, že ste to neurobili, dá sa to do poriadku, len vydržte, všetko má svoj postup a takto som si odsedel 12 rokov trestu. Takže čakáte, že rozhodne sa o obnove konania a bude sa v tejto veci konať? Ja netvrdím, že súd spravil chybu. Aj keď boli sme odsúdení na iba prečítanej výpovedi, ktorá vznikla krivo, tu je to vysvetlené, ako vznikla, ako vyšetrovateľ rada na to Horváta nahovoril. Ja netvrdím, že niekto na súde spravil chybu. Vyhodnotili to, ako to vyhodnotili. Je tam zásada in dubio pro reo, to je pochybnosti v prospech obžalovaného, že keď je tvrdenie proti tvrdeniu, tak súd je povinný vychádzať z alternatívy, ktorá je pre vás priaznivejšia. Nemali by sme byť nikdy uznaní na základe prečítanej krivej Horvátovej výpovede. Ale bohužiaľ sa toto stalo a ja tvrdím, Alexander Horvát teraz na mojej obnove priznal, že ma krivo obvinil. Ospravedlnil sa mi, Slavo, chcem sa ti ospravedlniť, že si musel za mňa si toľko odsedieť. Dúfam, že ma chápeš, prečo som to spravil. Zo strachu, že mi niečo spravíte a tak ďalej. Ospravedlnil sa mi za to. Takže ja tvrdím, Horvát teraz uviedol, chcem niesť následky za to, že som Surového a Badakrivo obvinil. Tak nech sa toto rieši spravodlivo. Áno, už je vytýčená nejaký termín rozhodovania o tejto obnove konania? Moja obnova už sa naťahuje 3 roky. Mm-hmm. 3 roky, ako vravím, bol tam vypočutý Černák, bol tam vypočutý Horvát, ktorý sa priznal. Sú tam ďalšie z minulosti nové výpovede, ktoré na pôvodnom konaní neboli, či už to bola výpoveď Rajchela, Kaštana alebo Pajdiča ako krajného svedka, ktorý opisoval dopodrobne, ako sa tento skutok spal, kto ho spáchal. Dneska to všetko sedí. A ja nežiadam nič. Nechcem ani nikoho ospravedlnenie. Horvát sám chce niesť zodpovednosť za to, že ma krivo obvinil. Dokonca na pokyn prokurátora bolo Horvátovi vznesené obvinenie. O tom, že ste tú vraždu nespáchali, mne hovorili aj vysoko postavení policajti. Oni teda mali o tom vedomosť. Vy ste vedeli, že aj policajti vedia o tom, že ste nič nespáchali, napriek tomu vás nechali 12 rokov za mrežami? Áno, vedel som o tom. Vedel som o tom. Mne tí vyšetrovatelia, či už to bol Ivan Ševčík,
či už to bol Milan Lučanský, oni mi v tom čase... Oni o tom tiež vedeli. Áno, oni o tom vedeli. Dokonca Ivan Ševčík bol pri prvom výsluchu Horváta v Košiciach, aj keď to vyšetroval úbok východ, a nie úbok stred. Oni o tom vedeli. Čo spravili? Oni mi to všetci povedali. Slavo, my vieme, že si to neurobil. Vydrž, všetko sa dá do poriadku. Bude to v poriadku. Tam ťa už prvýkrát oslobodili. Horvát nikdy nezopakoval svoju výpoveď na súde. Zase ťa oslobodia. Potom sa im to, ako vidím, vymklo z rúk. Čo ste tých 12 rokov, ako to vyzeralo za tými mrežami, popíšte možno ľuďom, aby si dokázali predstaviť? Ešte by som chcel k tomuto povedať, že pred 3 rokmi, keď som podal tú obnovu konania, mi osobne Milan Lučanský ako prezident policajného zboru odkázal, aby som jeho navrhol dať vypočuť na tej obnove, že on vie a povie to, že s vraždou, za ktorú som bol súdený, nemám nič spoločné. Ja som toto neurobil, pretože títo ľudia mali 10 rokov času na to, aby to dali si do poriadku tieto svoje kiksy alebo tieto svoje nekalé vyšetrovacie veci. Vedel o tom celý čas, ako to priznal aj mojej manželke dvakrát. Takže keď ja som už nepotreboval teraz, keď už sám Černák priznal, že to organizoval Horvát, priznal, že ma krivo obvinil, ho niekde navrhovať a žiaľ o mesiac na to Milan Lučanský zomrel. Ale aj tak som ho nenavrhoval. A ako vravím, ja nežiadam od nikoho žiadne osvedlenie. Oni tiež asi mali nejaký penzum dôkazov a informácií o tom, ktoré by zrejme mohli prispieť k tej obnove konania a k tomu, aby sa tá vec opäť otvorila. Áno. Vedeli o tom, dokonca som dostal list od riaditeľa Gregu z Znaky Východ. Grega je vyšetrovateľ, ktorý vyšetroval tento skutok ešte ako vyšetrovateľ na Uboku Východ. Keď som mu napísal pred, neviem, 2-3 rokmi, keď som podával túto obnovu list, že tu sú priznania Horváta a iných páchateľov Černáka, je tam Pajdičová výpoveď, že to spravil niekto iný, aby to začali znovu vyšetrovať, tak tento Grega, ako riaditeľ už NAKY Východu, ktorý vyšetroval tento skutok v minulosti, mi odpísal, že áno, vedia o týchto dôkazoch a že začnú viesť vo veci vraždy Klešča nové konanie, ale keď súd povolí obnovu konania a vráti im ten spis. Takže sami od seba to asi nemohli robiť, neviem, nechápem to. Takže teraz zostáva len čakať, či sa to pojednávanie otvorí v tej veci. No viete, a termín je v nedohľadne, hej? Termín by mal, ja očakávam, že termín bude už vytýčený, pretože ten môj spis bol asi na obnove konania tej Badovej pripojený. No a čakám, že to bude spravodlivo doriešené, pretože ja viem, že existuje na Slovensku nejaká sudcovská solidarita, že je ťažko teraz si uznať chybu, že a moja kolegyňa súdkyňa odsúdila vás bez dôkazu alebo na prečítané výpovedi. Ja to na nikoho nehádžem. Toto bol výrok súdu, ktorý podľa mňa bol nesprávny. Najskôr sme boli oslobodení, potom nie inou súdkyňou odsúdení. Tak sa pýtam, ktorý z tých dvoch rozsudkov je spravodlivý. Naviac, keď dneska sa Horvát dopodrobna priznáva, prečo ma krivo obvinil, kto mu to prikázal, ako vznikla jeho výpoveď a tak ďalej. Sám som zažil, že sa povedal on, tak nech si odsedí hociakú vraždu alebo hociaký skutok, hlavne je to mafián a možno vás presne dobehla tá mafiánska minulosť a aj to rozhodovanie sudcov tedy zrejme bolo ovplyvnené tým, že ste sa pohybovali po boku najznámejšieho slovenského mafiána. Áno, ale ak je to takto brané, je to smutné, pretože ako vravím, či tie obete boli vagabundi alebo normálni ľudia, nedá sa merať život človeka na to, to bol vagabund, tak dobre, tak ho zastrelil niekto. Toto je to isté, že ja mám tak isto právo na spravodlivý nejaký proces, naviac, keď najskôr som bol oslobodený, potom odsúdený na krivej výpovedi, ktorá dneska už je známe, že bola krivá, tak takisto mám právo na to, aby táto vec bola prejednaná. Ja viem, že dneska na Slovensku letí, alebo je v médiách len, aha, je to politik, alebo je to ten, a sú tu známe paragrafy 363 a neviem čo, obyčajný človek do dnes nebolo počuť, že by nejaký obyčajný človek sa dostal, zbavil obvinenia paragrafom nejakým. Čo je hlavne asi možno, dôležité? Možno, keby bol nejaký známy, niekto známejší, tak sa toto nestane, že odsedí niekto vraždu, ktorú nespáchal. Tak, čo je asi na tom najdôležitejšie, je to, že si tú vraždu hlavne neodpíkali tí, ktorí tú vraždu spáchali.
Áno, ja som na to tu upozorňoval roky. Lebo nie, len teda prvá vec je to, že si ju odpíkal niekto iný, ale hlavne nie tí, ktorí ju vykonali. Tak ako vieme, Lojzo Kromka má doživotie, takže jemu by tá priznanie k tejto vražde neublížilo dokonca. Ale nepriznal sa k nej, priznal? No, ukazoval mi vyšetrovateľ z východu v roku 2017 pri výsluchu za nejakú vec výpoveď Kromku, kde bol vyťažený alebo vypočutý v súvislosti s vraždou toho Bachledu. A vyšetrovateľ sám, ten z východu, mi prečítal úryvok tej jeho výpovede, kde Lojzo Kromka vypovedal. Slavomíra Surového poznám, bol to Černákov šofér. Viem, že je odsúdený za vraždu Petra Klešča. V minulosti ma Mikuláš Černák navádzal, aby som vypovedal proti Surovému krivo v tejto vražde, čo ma trošku zarazilo, lebo Černák sám vypovedá teraz pravdivo o tom. A viem, že Slavomír Surový bol odsúdený za vraždu Klešča. Túto vraždu však Surový nespáchal. Viem to preto, lebo pri tomto skutku som bol. Nepriznal však v tej výpovedi, že bol v tom byte, kde sa strieľalo, ale že bol pred vchodom toho bytu. A že do bytu išiel ten a ten a ten, Satmári, Sisák a tak ďalej. Čiže priznal aj toto aj Kromka. Ja som ho preto navrhol na moju obnovu. Akurát, že on odmietol vypovedať skrz toho, že sa niekde dozvedel, že Černák sa dohovára s Badom proti nemu v niečom, ja neviem. Kromka bol uznaný vinným aj z vraždy Holuba. A toto je skutok, o ktorom Mikuláš Černák popísal, že vražda Roberta Holuba v Danube súvisí s vraždou Klešča, pri ktorej chceli zabiť Holubovho brata. Ano. Že to mala byť nejaká odplata. Tieto skutky majú súvis. A ak raz uveril špeciálny súd Mikulášovi Černákovi vo veci vraždy Holuba, kde popisoval aj, ako sa stala vražda Klešča, prečo by mu nemal uveriť súd v mojej obnove, no, kde Mikuláš Černák určite potvrdil, že v čase skutku som bol s ním. To sú nové skutočnosti. Ja viem, že niekomu sa toto nepáči. Ja nežiadam od nikoho žiadne odškodné ani nič. Mne nevráti nič 10 rokov života alebo 12 rokov života, kde vyrástli bezo mňa moje deti. Mne to nevráti nič. Ja nie som na nikoho nahnevaný. Ak mám nejaké ťažké srdce na niekoho, tak je to ten pokrivený vyšetrovateľ Stanislav Rada, ktorého uvádza vo výpovedi Horvát, že on sa pričinil a pomohol mu vykonštruovať na mňa krivú výpoveď. Ten nech si spýtuje svedomie. Vy ste podali na neho trestné oznámenie? Na neho nie. Spravodlivosť ho dobehla, lebo potom prepadol banku a sedel za lúpež. Ale čo by som chcel dodať? Tak ako vedeli na krivej Horvátovej výpovedi obviniť mňa a odsúdiť ma dokonca, tak keď sa Horvát v tejto výpovedi, že ma krivo obvinil, priznáva, že ho prinútil tento bývalý vyšetrovateľ Stanislav Rada, ktorý potom prepadol banku, na mňa krivo vypovedať, tak sa pýtam, prečo prokurátor alebo vyšetrovateľ, ktorí sú povinní zo zákona vyšetriť alebo stíhať každý trestný čin, o ktorom sa dozvedia, prečo po priznaní Horváta, že ho nahovoril tento bývalý vyšetrovateľ Rada na túto krivú výpoveď, ani len nevypočuli na základe tohto Horvátovej výpovedi toho radu k veci, aby sa k tomu vyjadril. Nie je to ešte, aby ho obvinili. Mali ho obviniť. Aj mňa obvinili len na Horvátovej výpovedi. Jeho ani len nevypočuli dodnes za to. Takže je to také divné. A vrajím, spravodlivosť je takto postavená. Niekto je známy, niekto je politik, niekoho sa týkajú také veci. Na niekoho sa pozerá tak, na niekoho inak. Ja sa nepovažujem za nejakého mafiána. Ja som rok poznal Černáka, z toho viac menej som mu vybavoval veci, ktoré potreboval. Či ho niekde odviesť, či niekde papiere nejaké odviesť, či jeho žene ísť niečo kúpiť, či sa mu o auto postarať, do servisu odviesť a tak ďalej. Videl som 3 alebo 4 vraždy, ku ktorým som sa ja nepýtal. Miky, zober ma, ideš robiť vraždu, zober ma tam. Ja som nevedel, čo on ide robiť. Rozprávali sa všelijaké historky, samozrejme, aj o tej vašej účasti. Takže ľudia vás mohli aj vnímajú zrejme aj z tých historiek rôzne. Áno, vnímali, ale viete, ako to bolo, že v tom čase každý prišiel, každý sa pchal Černákovi, do zadku, tomu Kaštanovi, tomu mne. Odídete a ľudia zase začnú, viete ako, zase začnú, ale ten bol taký, vrátite sa naspäť, ahoj. Rozumiem. Viete, to sú také veci, ja som sa nepovažoval za nejakého mafiána. Ani neviem, či to bola v tom čase, ani neexistoval paragraf, že organizovaná skupina. To boli Černákovi viac menej ľudia, s ktorými sa poznal od malička, či už zo školských čias. Kaštan bol z vedľajšej dediny, ten bol, Piliar bol zase z vedľajšej dediny.
a tak ďalej. Čiže to boli takí ľudia, by som nepovedal, že organizovaná nejaká skupina. Banda. Taká. Keby ste mali povedať, odsedeli ste si 12 rokov, je to určite veľa, koľko by ste si zaslúžili? Zaslúžili? Ako, možno, bez, ste nejakým spôsobom fungovali v nejakej skupine, možno ste za niečo boli platení, nepýtam sa, čo ste spáchali, koľko? Viete čo, keď by som to mal porovnať s tými ostatnými ľuďmi, ktorí sa priamo podielali na nejakých vraždách, dodnes sú doma. Dodnes sú doma. Keby som to mal s tým porovnať, že ja som len niečo videl, čomu som nemohol zabrániť, tak dobre, mal som si odsedieť 3 roky za neprekazenie trestného činu. Kto by Černákovi chcel prekaziť nejaký trestný čin, aj keby o tom vedel dopredu, chcel by som vidieť toho frajera v tom čase. Ale vravím, ľudia, ktorí sa podielali na vraždách, sú dodnes doma. Ja neviem... Ani rok si neodsedeli. Prečo? Ja neviem, či je to preto, že ten a ten je z Prievidze a aj vyšetrovateľ bol z Prievidze. Trošku vidím do týchto vecí. Ja nechcem tu rozoberať do detailov takéto veci. Jednak, mne by nikto neuveril, keby som aj niečo tu rozoberal, tak povedia, my sme zavreli Surového, tak sa nám chce pomstiť, tak teraz toto na nás nie. Nebolo všetko s kostolným poriadkom. Tie vyšetrovania, aspoň tejto mojej veci, boli robené, ani by som nepovedal, že na hrane, ale za hranou. Za hranou. Na mňa bola vykonštruovaná vec, o ktorej všetci vedeli, že ju spravil ten a ten a ten. Tí ľudia majú pokoj, takisto ako má pokoj x ľudí, ktorí sa Černákom na vraždách podieľali a dodnes sú doma. Nikde sa o nich nepíše. Ako vravím, či už sú to Sprievidzi ľudia okolo Melovcov a tak ďalej. Takže zoberme si taký Moravčík, robil šoféra pri vražde Karcela, k čomu sa priznal, zobral za to peniaze, bol vo väzbe 2 mesiace. Ale to je aj Jankán, ktorý tiež nestrávil, to je aj Sklenár, to je, ja neviem, akým spôsobom tam fungoval Ondrejčák, Moravčík, bolo ich tam skutočne veľa, ktorí ešte dnes žijú a nič si neodsedeli. Áno, ja nechcem nikoho zastávať, ako vravím, tí ľudia, keď aj sa zjavili pri nejakej veci, tak tam museli byť. Oni nemohli povedať, Miky, toto sa tu robí. No, vieš čo, ja idem preč. Jediný, koho som takto možno v jednom nejakom prípade alebo v dvoch prípadoch, kde sa skýľovalo k nejakému problému, nevraním, že k vražde, vnímal, bol práve Kán, že príklad, ja neviem, zastavil sa v poslovni s nejakými papiermi pre Černáka, pretože Kán mal na starosti na tej Černákovej firme, mal tam nejakú svoju kanceláriu a mal na starosti nejaké legálne vymáhanie pohľadávok, kde rozdeľoval nejaké súdne prikázania chlapcom, ktorí išli od tých, na základe tých prikázaní od tých ľudí vymáhať tie dlžné sumy. Ja som ho takto vnímal a vnímal som ho tak, že keď bol nejaký problém, príklad, ako vravím, zastavil sa, ja neviem, cvičil som s Černákom vo fitness, doniesol mu tam nejaké papiera, keď mu Černák povedal: Janko, večer príde jeden človek, mám s ním nejaký problém, idem trošku chlapca vycápkať toto. Tak Jano Kán bol skorej taký, že vieš čo, Miky, mne sa večer nedá, máme návštevu doma, a on sa rýchlo zdekoval. On nechcel, ja som ho vnímal tak, že nechcel pri takýchto veciach byť nejako veľmi. Ja neviem, čo kto s kým mal, keď som ich ja nepoznal. To neviem sa k tomu vyjadriť. Viem o prípade Grolmusovcov tak, ako mi to rozprával Černák. Ako sa stal, či sa tak stal, ja neviem, či sa chcel predo mňa alebo urobiť nejaký. O prípade Grolmusovcov viem tak, že sa tam strhla bitka. Černák mi to vysvetľoval v tom roku, že on potom siahol po nejaké pištoli spoza baru a chytil som a bim, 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 tak to mi to ukázal. Ale či boli zastrelení, či neboli zastrelení, ja neviem, ja som pri tom nebol, tak to mi to rozprával. Čo sa tam stalo, to ja neviem. A takisto ostatní ľudia, ktorí museli byť pri tých veciach, aj keď nechceli, je ťažko hodnotiť. Záleží, ktorí chceli a ktorí nechceli. Lebo za to boli peniaze asi, keď sa zúčastnil nejakého skutku. Aký život budete žiť teraz na slobode? Viete čo, ja budem žiť taký život, aký som začal žiť v tom roku 97, keď bol Černák vzatý do väzby. Ja som sa vtedy odstrihol od týchto ľudí. Ja som 15 rokov prevádzkoval autoservis, pneuservis, výmeny autoskiel. Mal som tam zamestnanca, ktorému som pomáhal ja. Ja som tam trávil čas od rána od 6. do večera do 6. Nepotreboval som sa s nikým stretávať. Takýto život som žil od 97. roku. 15 rokov som prevádzkoval tento servis. A takisto aj teraz som zariadený tak, že s nikým nie som v kontakte. Nepotrebujem, aby mi niekto z týchto ľudí volal. Ja nepotrebujem nikoho z nich kontaktovať. Ak niekde niekoho náhodne stretnem,
pozdravím sa, prehodím dve, tri vety, ako vravím, ja som nestretol za rok ani Sklenára, ani Korbeliho, nikoho. Ako uvádzam, len Ondrejčakom som sa stretol a náhodne s Kánom niekde v Kauflande. Nepotrebujem toto riešiť. Mám svoju rodinu, ktorým som veľa dlžný. A mal by si niekto vstúpiť do svedomia, pri najmenšom ten vyšetrovateľ rada, na základe ktorého som ja nevinne sedel. Či sa to niekomu páči alebo nepáči, je to tak, lebo zoberme si takúto vec. Keď som začal spolupracovať s vyšetrovateľmi, so Ševčíkovým tímom, s Lučanského tímom, alebo z úboku z Košíc, vo skutkoch, ktoré som ja videl, alebo ktorých som počul, o ktorých som všetkých vypovedal, tak keby som spravil vraždu Klešča, za ktorú som nevinne sedel, v tom čase by som týmto vyšetrovateľom povedal, videl som tento skutok, tento, tento, pri tomto som bol a tento som spravil. Takže na základe vtedy inštitútu nejakého spolupracujúceho obvineného, bol by som na dohode dostal jednu tretinu pod spodnú hranicu, čiže 10-15 sadzba, dostal by som 8 rokov a už pred 10 rokmi by som mal vraždu Klešča odsedenú a bol by som doma. Rozumiem. Keby som ju spáchal, tak sa k nej priznám a dostal by som o polovicu menej a už pred 10 rokmi som mohol byť doma. Takto mám smolu v tom, že som ju neurobil a musel som si ju odsedieť. A dneska vieme, ako vznikla tá výpoveď proti mne. Takže týmto by si mal vstúpiť pri najmenšom ten rada do svedomia a keď je už taký, tak mal sám sa ozvať, taktiež teraz, a povedať, áno, je to pravda, viem, že Súrovi to neurobili, ja som nahovoril Horváta krivo vypovedať, tak ako to priznáva Horvát. No. Ale toto oni nikdy neurobia, pretože väčšina týchto policajtov, čo som ich ja vnímal, nevravím, že všetci, ale väčšina z nich má tiež dosť za prstami. Či už je to nejakého takéhoto navádzania na krivú výpoveď. Dneska už vieme, že sú dôkazy aj vo veci vraždy Šimaneka. Počkáme že... si na to. Že Horvát klamal aj čo sa týka účasti Kána. Nechcem to rozoberať. Áno. Počul som o tom, ale... Ja už mám na vás len jednu poslednú otázku. Mikuláš Čarnák môže v apríli požiadať o prepustenie na slobodu. Čo si o tom myslíte? Viete čo, takto. 25 rokov je dosť dlhá doba, ale mne neprináleží toto hodnotiť. O jeho prípadnom prepustení alebo neprepustení musia rozhodnúť súdy. A viete si to predstaviť? Tak ja si to viem predstaviť. Ale ako vravím, mne neprináleží to hodnotiť. Keď súdy rozhodnú, že ho pustia, tak ho prepustia. Ja sa s tým vysporiadať viem, takže to je už len na orgánoch, ako rozhodnú v jeho veci. Ale zase treba si uvedomiť, že idú Vianoce, že by som chcel touto cestou aj popriať ľuďom veselé sviatky, menej toho, čo vyrušuje ľudí, toho politického hašterenia, pretože zoberme si, že za totality ľudia dostávali poukazy k moru. Dneska vám treba dať štvrť výplaty, keď idete k zubárovi. A takisto si treba uvedomiť, že o 2 týždne sú Vianoce, alebo kedy. A minimálne 30 deťom bude chýbať pri stole otec. Takže na toto by sa bolo treba skôr spýtať tých pozostalých po tých obetiach, čo si o tomto myslia, ale ako rozhodne súd, tak rozhodne. Takže... My budeme ten váš prípad, aj tú vašu obnovu konania určite sledovať. Ja verím, že sa tu v štúdiu ešte stretneme a preberieme aj to, ako to možno dopadlo. Mojím hosťom bol Slavomír Surový, človek, ktorý si prežil Čarnákové besnenie a aj teda bol členom gangu Čarnákovcov. Ja vám ďakujem za návštevu. Ďakujem aj ja a prajem všetkým pekný a krajší život. Ďakujem.